to róbcie, bo trzeba. No dawaj. Koľko, ešte vonku priešť. Tam našiel jeden dubacík mám. Vážne? Kde ja idem s ťou? Tu na ceste raz. Vidíte, to mám knerky na našli, ma. Ja sa neviem, či ja 10 nemám, kurva, musím si myslel, že aj to dva sami dá sa. Tam aj skore, no rýchlo. Žiaľ, mohol by som musieť počkať. Tak rýchlo to rypnúť. Dobre si keby ti bolo tak zle. No a to sa vyríham tu hore, na Jožka aj treba. Lebo aj telo hovorí. A tam utekáte. Zigo náš telo navoňala už. No pinaky. Vaša to je moja vonáčka. Hej, to rupni. To ja to nemohu ponáť. No, čip. Na teba dáme extra záber. Dávaj, rupni to rýchlo do seba. No čo, more tak. Rýchlo. Rýchši ma, aké zahmlené sú. To taká divná para okolo nich je. No nie, na to tu moju lavičku. Ja už nechcem. Ale to máš na to. Čo tam máte hajzel more na malú domču ešte pustíte? Domča, 30-ka. Ináč tam som dala niekde a sol včera. No však píte, hej. A sol ti čo pomôže? Zahojí rány, čo? Ziona už to dala. No? Nemôžeš piť dusíte. Rýchlo. Počkej, teraz sa čo ešte nehodí. Ziona, ona fajla. Dávaj, pí, rýchlo. Ona ešte nedopila, more, zabíja. Dala naraz. Zabíja, no, čo? Aaaaaaah! Táňa, tam čo si priebaná? A to dobre za to ráno. No kde mám svoj pojebaný, skurvený teplý čaj? Čo, už nebolo vody, piška? No to máš svoj čaj, dobre. Čaj, ja mám svoj čaj. Teraz pila do piči, tak je. Čo, jaká brzda? Zabijem ťa pol hodinu. Pol hodinu musíš mať pauzu, pol hodinu bez vody musíte ísť. Hej, to si do piči. Však práve to, to je na tom také zajímavé. Mi dajte dať tu napiť. Zober toto slimky, dáme. Slimky? To? No daj, zober dva. Tak aj pre mňa. I to. To je môj čajík, hej? Zabijem nás. Hovoril som, že cez deň sa chodí na hajzel. Ide samo, Jožko sa zblíha do piči. No, piť. Dobre, dáme to vyzvie. Ráno sa zobujem také dýchacie problémy, videli. Zase sa to vrátia. Pol hodina pauza, no. Chodajte. Ideme si dáhnuť. Matej, ty si ale bystrinka. No čo, Jožko, idem na košovku? Si čapal včera bystrinku? Ty iba domči ste dávali, ne? Však ona, jak mŕtva spadla, ty. Ja originál. Ja som vyskočil z postele, no sa založil. Tak ti rozprávam, vidia? Čulujem na ňu 10 minút mere, či sa hýbe. Díga, mne sa Ja niečo ti stalo. štekli mi za nohu. Mám vôbec? Díga, mne sa niečo Tak stalo. gače, nič. Mne sa niečo stalo, že Jožko má na krku nejakú chorobu, že nejakú plesen tam má. Malo to mi teplo. To tu plesne spadičky mi. Nie, originál, také No belé. daj mi to ten čaj do. Piči mora, Maďar si pozerám, ty si pod dvomi dekami spal, si boha. Asi mi A ja tam pod jednou takou tenučkou spím. Ja som mala taký No sa neodvážil mi povedať, že pišta daj mi do piči.
Ty, to ja som vedel, že dve máš. Jaj? Aj tak som kokoska. Bože, gaja. Ty go našla tu žabky a pomožky Som ešte. taký prerušovaný. Ale polnočný čaj stal za to. A mielo si. Ešte. Tam more, jak som si sadol na lečku, tu sú čajík, ja hneď som sa prebral originál, keby som si párno mal. Ale to je zlo. Párno? Nie dopiť, to sa len tak verím. Ďakujem, volá čajík. No ale to bude, kdyby trebalo potom spracať. Dajde si krát. No, Poďte tam more, tam je brichovanka, víca, čaj, aj cukor. Keď robí ďalší. Hej, tak ja si zrobím. Vy ste kokosy, myslím tak. Ešte dávajú stávy. No. Mám okrem hlavice, keď som sa s tým zlekala. Pošikané, posrané. Jo, jasne, že to bylo. Malo, vieš, ak trápať. To dievča kedy odišlo, to tam dal? Sme ju boli odprevadiť asi po No ja nás to kameň a stretli, ne? My sme tam už boli dosť. tam no tam sme ju boli. Ste až z ňou ďaleko boli vzadu? My sme boli až na konci dediny a tam sme stretli. Potom neviem. Stretli? A my sme už sa vracali a oni išli tam. No, to ste sa boli prejsť, ne? Oj, to je roba. Všetko meter. Obloha more čistá. Skoro.